Jedného dňa, keď ako obyčajne vytrhával výhonky baobabov, našiel medzi nimi jeden, ktorý sa vôbec nepodobal na ostatné. Vyrástol pravdepodobne zo semena, ktoré sem náhodou odniekiaľ privial vietor. Malý princ starostlivo strážil zvláštny výhonok, veď mohlo ísť o nejaký nový druh baobabu. Až raz ráno, pri východe slnka, kríček zakvitol. Pravda, že nie hneď. Najprv sa vytvoril veľký púk, ktorý ako zelený domček dlho ukrýval svoje tajomstvo. Malý princ bol veľmi zvedavý, tušil, že sa premení na čosi čarovné. A naozaj, v to ráno, bolo to práve pri východe slnka, zo zeleného púčika vykukli nádherné farebné lupienky a malý princ uvidel tú najkrajšiu kvetinu, akú si vedel predstaviť. Dobré ráno. Prepáčte, prosím, som ešte trochu roztrapatená. Aká ste krásna. Však som veľmi rada, že ste si to všimli, mladý muž.